Bajkeri, čaute. Prišiel čas na ďalší rozhovor. Myslím, že minulý sa vám celkom páčil, takže dnes si povieme niečo o zjazdových bajkoch. Máme tu jedného dobrého bajkera, downhillistu, aj si troška povieme niečo o elektrických bicykloch a na záver si predstavíme CTN Mons zjazdový bajk. Tak dnes sa troška porozprávame so starším, s bratom Kohutovcov, s Radom, člen CTM Racing týmu. Teším sa na to, odporúčam dopozerať do konca. OK, väčšie vysmiatý Rado, ako ho ja poznám, takže som rád, že si našiel chvíľku času a troška nám porozpráva niečo o sebe. Takže Radko, ja by som možno začal tým, že CTM Racing Team, čo to znamená, ako si sa tam možno dostal, aké si tam mal nejaké úspechy, alebo vlastne prečo bajkuješ, alebo prečo si tam možno, toto by ma zaujímalo ako prvé. Čaute, bajkeri. Tak ako som sa dostal do CTM, no bolo to aj, že aj výsledkami, aj trošku aj brat mi s tým pomohol, keďže išiel tam aj on jazdiť a ako jazdíme vždycky spolu, tak s chalaním, že mi dali takú ponuku, že môžem mať tiež nejaké podmienky u nich a že by som mohol za nich jazdiť, tak samozrejme pre mňa to bol vždycky odmala sen sa dostať do CTM, tak som to hneď zobral, akože nemal som s tým nejaký problém. Odmala sme jazdili na bicykloch, bratranec jazdil motocross, vždycky sme chceli jazdiť motocross, ale ako to bolo finančne dosť náročné, tak sme sa začali venovať bicyklom, to bolo také tomu akože dosť podobné. A u nás v obci bývali bicrossové preteky v Rudine, to bol taký lokálny iba bicross, že tam bola taká malá trať a tam akože chodí vždycky na preteky a vždycky sme tam s bratom sa nám podarilo, že buď som bol ja prvý alebo on druhý a tak sme sa tam stredali akože tak asi, ja neviem, to bolo fakt, že možno od 10 rokov, že tam už pretekali. Ale ináč bicyklujem možno fakt, že no od mala sme sa po horách vozili na BMX-ách a tak. OK, teraz máš koľko rokov? Teraz mám 26, no. 26, výborne. A v CTM si odkedy? Sezónu 2020 som tam jazdil a teraz 21. Predtým som jazdil v Považskej Bystrici za jeden klub a aj za Tepličku nad Váhom som chvíľu jazdil. A tak sa to striedalo akože vždycky. Kto, akože aké sme mali podmienky, že nejakú zľavu kto dal aj tak, tak sme tak jazdili, no. Jasné. Čiže možno z hľadiska takého, keby si chcel možno nasmerovať mladých chalanov, ktorí sú troška šikovní a troška ich baví to jazdenie, že akým smerom sa vôbec uberať, či hľadať nejaké zjazdové týmy, asi nejaké blízke, lokálne, no, alebo ako sa človek vôbec dostane do zjazdového týmu? Tak najlepšie je, že začať pretekať a keď nejaký výsledok, že sa podarí aj trošku lepší, tak potom napísať nejakému klubu, ale väčšinou aj dá sa dostať, že za nejaký členský poplatok to býva akože pár korún a že vám dajú dres a licenciu vybavia a môžete už za nich jazdiť a potom časom sa vypracovať, že snažiť sa čo najlepšie výsledky podávať a ono sa potom dá dostať, že trochu, ale tak to je, záleží kto ako jazdí a ja. Jasné. Keď ešte sa vrátim na začiatok, keď si začínal na tej bicrossovej dráhe, to bola asi nejaká BMX-ka? To boli BMX-ky, alebo to boli... Harta sme mali väčšinou, také niečo horaky, ako Raptor vždycky a... OK. A potom si prešiel na vyslovene z jazdiaka? Áno. Ako my už sme mali aj vtedy, že som mal harta, ale mal som tam dvojkorunkú vidlicu na tom, takže... Ale potom som prešiel, asi som mal 16 rokov alebo tak som mal prvý zjazdiak. Podarilo sa mi, na Slovenskom pohári som bol na majstrovstvách Slovenska 5. V elite asi párkrát, neviem, 3 razy. A potom aj na Slovenskom pohári, akoby som skončil tiež 5. asi 2 razy alebo 3 razy. Aj celkovo na konci roka som bol 2 razy, že 5. A jasné. Ešte je potom Moravsko-Slovenský, to sa mi podarilo aj vyhrať v 2019. To je taký, že také poblízku preteky, čo sú v Čechách, na Slovensku, a jeden sa išiel vo Vysle v Poľsku väčšinou, tak... Výborne. A to prehodenie do elektrických bajkov, to k tomu ako prišlo? K tomu alebo... prišlo tak, že mali sme ísť minulý rok na prvé enduro preteky a ja som mal ešte len 27,5 a mal som doma poľčaný e-bike a vravím, že chalani už na tých 29, tak samozrejme na tých endurách je to dosť rýchle, že tak vravím, manažera som sa spýtal, že či by som mohol ísť, že na e-bike skúsiť a podarilo sa mi zajazdiť druhé miesto, tak potom to aj tak ostalo, že či by som nešiel, že akože by to bola aj dosť akože dobrá reklama pre tie e-bike v CTM. Jasne. A že by som jazdil proste tie e-bike, no. A nakoniec sa mi aj ešte podarilo vyhrať celý ten slovenský pohár v e-bikech. Výborne. A chodí sa tá istá trať?
Áno, áno. To sa čo sa ide na zjazďaku, to sa ide aj na elektrike? Nie, čo sa ide na endure, to sa ide na elektrike. Akože ono to je, že napríklad keď to je v bike parku, tak sa ide aj nejaká časť zo zjazdovej trate, ale viac menej vždycky je to bez skokov. Že není tam také ako na zjazďaku, je to taký viac trochu hard. Že sú tam aj skoky, aj väčšie kamene, že takéto trošku zjednodušia pre tie endura. Dá sa uživiť profesionálne v zjazdovom bicyklovaní? Tak ja si myslím osobne, že sa asi na v Slovenskej republike sa asi nedá uživiť proste tým. Je to hlavne tak, že taký koníček to každý robí, akože materiál nejaký na to, akože sponzori, samozrejme to sa dá, ale myslím si, že plát asi ťažko, že jedine ak by si dosi zohnal nejaký osobne sponzorov, ale je to dosť zložité si myslím na Slovensku. Ide o tú srandu vždycky aj v tom týme, proste sme super partia chalani, že vždycky ten víkend si úplne užijeme, zajazdíme na bicykloch, sme spolu, aj taký oddych, aj od roboty a ako sranda vždycky, takže ide to hlavne ten koníček. Je to asi lepšie ako voziť sa na nejakých lokálnych trailoch, tak sa troška človek porovnáva s ostatnými. Jasné, no je to, že... Aj sa zlepšuje asi. Presne, že hlavne ten človek sa vyjazdí, keď ide na iné trate, že? Lebo fakt na tej jednej trati sa to nedá, že nikdy, že vyjazdiť. A je to také, že keď to obmieniate aj proste, raz je technická viac, raz rýchla, blato, sucho a je to proste potom také, že sa človek rýchlejšie naučí na tom. V pretekaní hlavne človek zrýchli, podľa mňa. Jasné. Tá podpora od toho tímu je do akej miery, ak nám môžeš povedať, čo to znamená? Alebo je to jednotlivo, každý to má dohodnuté? Hej, každý to máme akože aj jednotlivo, že aj podľa výsledkov, áno. Že keď to si jazdí, že celú sem dobre, tak akože na tom sa to aj odzrkadlí tá podpora. Ale akože myslím si, že je to akože fakt super, že zapožičujú nám fakt, že bicykle a proste aj nejaké to štartovné sa preplatí, aj nejaký, keď je tréningový kemp, takže aj vývoz lanovkov zaplatia. Akože fakt máme to si myslím, že je dosť super. Bol si aj niekde v zahraničí? Teraz ma napadlo. Minulý rok sme boli na začiatku roka dvakrát v Maribore na takom tímovom sústredení, ale ináč potom kvôli tomu covidu sa všetky preteky zrušili, takže čo boli akože také, čo sme mali ísť, že mali sme ísť tiež do toho Mariboru, potom sme mali ísť v Chorvátsku, bol jeden oný, akože mali sme to tak rozplánované celý tým, že ale celé sa to zrušilo. Otázka tréningu. Máš nejaký tréningový plán, alebo bereš to hodne akčne, alebo skôr tak využívaš ten svoj talent a ten rozvíjaš, alebo ideš tak troška na hranu? Tak v zime to mám viac menej tak, že fitko, že posilovňa. A keď sa dá, tak jazdím, že buď na motorke, alebo na bicykli. Akože je to dobrý tréning, aj tá motorka, hlavne kvôli rukám, lebo na ten zjazdový bicykel vždycky ruky odídu. Ale ináč, akože, keď mám čas, tak idem že po robote na bicykel a taký tréning, že nemám to nejako že presne. Takže alternatívny šport, motorka, no. Niečo motocrossové, nejaký dvoj, tak štvor, tak 350. V Rudine máte asi aj motocrossovú halu, áno, či motocross vonkajší. Lebo na tej motorke to som mal aj ja, ak môžem spomenúť. A teda tam sa dá tiež riadne dopotiť, takže je to tréning riadne na celé telo. Takže keď ťa potom poprosím, spravíš nám také predstavenie Monza, čo tu máme na predajni, lebo ja som sa na to neodvážil. Jasne. Som rád, že sa niekto našiel, kto to aj naozaj jazdí a dá nám nejaké také vlastné pocity z toho bajku. A možno len tak pre porovnanie, aké bajky si mal doteraz, či nejaké zjazdeky, alebo viacej si toho prešiel. Tak prvý taký zjazdový bicykel som mal, bol Specializedy Hit, to bol 2008 rok. A potom akože som bol taký, keď som to mal prvý bicykel Specializedy, tak akože potom som mal asi ďalšie 3, som mal Dema. Potom som si kúpil Mondraker, sa mi zdať. A potom som mal aj Lapira, keďže sme jazdili aj v Povazke Bystrici za jeden klub, oni akože mali Lapir. A potom som mal ešte asi zase Mondrakera. Potom akože som si kúpil svoje CTM-ko a celku sa mi to páčilo, takže som aj pri tom ostal aj doteraz. Podľa mňa je to akože skvelý bike. Áno, a teraz vlastne to je CTM-ka s 29-palcovými kolesami. Áno, toho si zastanca. Už tam jazdia, akože, má to byť s tými 29-nami. Áno, ja si myslím, že s 29, akože chalani skúšajú, že zadu 27,5. Akože ak veľa ľudí tu tak jazdí, niekto vraví, že je to dobré a niekto, že horšie, ale mne osobne to pasuje na tých 29-nách. Je to akože fakt, že rýchle na tom. A... Že je tam menšia obratnosť, alebo... Je tam menšia obratnosť aj tak, ale aj horšie to zase dostávate do šmiku, že keď chcete na tom že zátačku, tak akože ťažšie to ide, že šmikom, ale mne sa to páči na tých 29-nách.
Takže trend vo všeobecnosti asi pôjde tými 29-inami. Keď tak u vás v týme viacej tie 29-iny. Hej, u nás v týme viac menej všetci, no, 29-iny majú. A Switcha máme kombo? Či to je? To je 29, nie, to je 29 a 27,5. Jasné. A tam čakáš na 29, kedy to bude kompletné? Tam mi to aj akože pasuje. Na to enduro akože nevadí mi to nejako, že... Hlavne keď je taký ťažší ten bicykel, tak je to také, že keď je aj tá predná vidlica, je to také vyššie s tým kolesom, tak sa mi to tak lepšie ovláda zase na takom ťažšom bajku. Výborne. Tak môžeme pomaličky prejsť aj k tvojim bajkom, aby sme si ich predstavili, čo jazdíš a prečo to jazdíš, možno nám niečo kolo toho povieš. OK, Rado, takže toto je tvoj zjazdiak CT Mons, na ktorom pretekáš, aj na ňom trénuješ všetko? Áno, aj trénujem, hej. Akože máme nejaké, že mám tréningové kolesa a to, závodné, takže to je taký rozdiel, ale ináč na tomto trénujem. Takže 29-inkové kolesa, veľkosť rámu M-ko. L-ko. L-ko, aha, L-ko. L. Dobre, pôsobí to tak maličko, ale OK. Santur Rux Vidlica, čo to má, 200 zdvihu? Áno, 200 zdvih to má. Má to klasicky, je to vzduchová vidlica, má to high speed, low speed, kompresiu a takisto aj útlm, no rebound, že high speed, low speed, ale... Dobre, však tú vidlu asi musíte jazdiť, ale asi také sú nejaké podmienky. Jasné, však máme s nimi... Ale keby si to mal tak hodnotiť, hodnotíš to dobre, oproti ano, nejakému Rockshocku alebo Foxe? Jasné, je to viac menej to isté vždycky, že není tam nejaký, že extrémny v tom rozdiel, ako spokojný s ňou. Je citlivá, bomby, všetko to zvláda. Je. Tých servisných úkonov je nejako veľa, alebo netreba to po každom preteku nejaké tesnenia, nejaké vákle? V pohode si nie, akože raz za sezónu nejaký repas spraviť, ako u každej vidlice, ale ináč, že nemal som s ním žiadny, že by nejaký problém, že počas sezóny, že by sa mi niečo pokazilo. A... Jasné. Tlmič máme ružinový, jasné. A čo tu máme za značku? To je tiež Santur. To bol nový model, je to akože na túto sezónu 2021. My sme ich dostali pár kusov 2020 roku a že mali sme ich akože otestovať a celku sa akože si ich chválime, no, s chalami. Celkom citlivé, brďo. Som bol dneska na svojom elektrickom dehačku. A toto je pekná tá pružinka, tu máš aj mekučke celku. No mám tam 450, aby tam mala byť pružina. Ale skúšal som, že aj 500, záleží aj podľa trate, aké je trať, no. Čiže máš ešte aj pružinu a meníš si to podľa máme trate, keď sú väčšie bomby? Máme v tímovej dodávke bola pružina, že boli tam akože viac pružín sme dostali k tomu, takže sme si to tak, že sme skúšali najskôr a potom sme si dali, že ako komu pasovala, no. Výborne. A pohon máme Shimano Sent. Áno, Shimano. Dobre, kolieska, Novatek naboje, Demon XLK. To je asi taká zjazdová klasika, no. Osvedčená v pohode. Dobre, plášte VTBčka, to asi tiež máte v týme. Áno, áno, máme sponzora na plášte, akože to je taká aj dosť hlavná vec, lebo niekedy sa to fakt podarí aj za jeden deň zodrať plášť, takže myslím si, že to je... Vo VTBčkách sa až tak nevyznám, ale kúkam, že sú tu dva peťky, Vigilante. Áno, Vigilant a zadný by mal byť Verdict. Verdict. Duše, bez duše, inserty? Inserty jazdím na pretekoch a to jazdíme od Technomius značku a akože celku to tiež pochvaľujeme. Dobre, tie inserty sú neni dlho na trhu, koľko to je, alebo ako dlho to jazdíš? Ja som to tento rok začal prvý raz jazdiť a akože je to dosť výhoda. Je to akože je to prplačka, hej, samozrejme ako každý insert, buď, že... Ale keď sa to akože naučíš, tak ide to vcelku rýchlo. Jasné, tak lebo tie dobité rafiky, no, však to srdce bolí potom, tak, keď tak. Narazíš na nejaký shooter skalu a potom už len pozeraš, kde ten rafik ako vypadá. No. Takže asi ten insert má zmysel. Aj hlavne kvôli tomu, že až ti to jazdu nepokazí. Vieš, niekedy ideš, že fakt super jazdu a v 3/4 trate dostaneš defekt, že kvôli duši, takže myslím si, že je to taká výhoda. Trošku. A dá sa na tom aj minulý rok som, že na poslednom kole som ešte došiel na to na defekte 8, že som asi v 3/4 trate dostal defekt a už viac menej potom bola len luka do cieľa, tak som šlapal na defekte a ten insert domu dosť pomohol, že som to nevyzul a že dalo sa ešte na tom ísť. Takže dá sa aj tak, že keď ide o nejaké bodiky, tak dosť to pomôže. Čak ten insert to je možno 150, záleží 200 možno gramov na kolese, možno to koleso sa ťažšie roztočí, ale
Ale asi to už... Nie, ja to nejako že ani neregistrujem, že by... Na tom zjazdovom bicykli akože to nie je cítiť. Tak asi ako na nejakom enduro bajku. Jasné. Výborné. A rajdy máme pro, linikové? Áno, áno. OK, brzdy, senty. Dobre. Keď to porovnáš s tými ostatnými bajkami, nemusí to byť nejaké oproti tomu, čo viem, tak to demo, to sú boli staršie, alebo či tomu Mondrakeru, asi nemusíme povedať, že to bolo zlé a toto je asi výborné, ale toto ti pasuje, hej, tie zjazdné vlastnosti. Jasné, ja si myslím, Mondraker, že... Mondraker viem, že má troška dlhší ten trojuholník a... Akože každý bicykel má čosi do seba, ale akože myslím si, že tam sú nie nejaké veľké zmeny. Tam a tie komponenty sú vlastne vždycky som si to vyskladal tak, ako som to ja chcel, aby mi to pasovalo, že či fakt tie same brzdy som mal na každom bicykli, viac menej aj... Všetko hlavne od Shimana. Ale čo sa toho rámu týka, keby to s tým, dajme to, s tým Mondrakerom, plus minus? Práve že toto bol taký jediný bicykel, ktorý sa mi dosť podobal na Mondraker. Že napríklad proti Demu, tak to sa mi absolútne nepodobalo, že to bolo také iné. Ale to CTM-ko je akože fakt tomu dosť podobné. Výborne, lebo však sú všelijaké hejty, že CTM-ko si nechcem kúpiť a chcem len toto a chcem len toto, ale... Neviem, či niekto naozaj jazdí až také veci, aby pocítil nejaké rozdiely medzi tými svetovými značkami a aby mu CTM nebolo dobré, takže... Presne tak, no asi tu nenájde sa až taký nejaký jazdec, že ktorý by fakt, že nevystačilo mu akože CTM-ko, no. Jako, ale ináč super bike. Vidím, že našlapné pedále, toto som sa ešte, toto je taká moja dosť častá otázka, takže našlapy. No, jazdil som flety akože strašne dlho a mám s tým problém. Minulý rok som začal, že 2020 roku som začal na začiatku jazdiť na šlapy. Jazdil som ich asi 3 mesiace alebo 2, ale v polke sezóny som prestúpil opäť na flety, lebo nešlo mi to až tak. A teraz som si povedal, že budem od začiatku jazdiť, že proste aj preteky, že si to už fakt nechám na tom zjazdovom bicykli. Takže uvidíš. Není tam jednoznačná odpoveď, čo je lepšie. Nie, tam ja som sa dneska zrovna s Tomášom, s našim kameramanom, pýtal, že on prešiel s fletom na našlapy, ale s tými našlapmi je ten bike možno troška taký ako keby istejší, že nemusíš stále na to myslieť, že ten bike musíš podvihnúť. Aspoň no, ja je mám to... taký, keď ja jazdím flety, tak mne ten bicykel uteká hore, dole, šuter. Keď je nejaký drobno, tak ten bicykel musím fakt sa riadne myslieť a zapierať sa. A... Tak ja to vidím tak, že výhoda strašne v tých fletoch je proste, že keď máte bláto, že je na trati alebo tak, tak je to akože fakt také istejšie, hej, veľa jazdcov, že čo jazdí na šlapy a že je lepavé bláto, tak si dajú flety. A zase, keď ale akože, že rýchla trať, tak samozrejme sú lepšie tie na šlapy. Nemusíš vôbec si dávať pozor na tie, že ti padnú nohy alebo tak, aj zašlapeš, no. A takisto aj na skoku, že je nejaký taký skok, že fakt treba to desiť ťahať, že úplne sa vyhodiť na tom bicykli, tak je s tými našlapami je to úplne niečo iné, no. Tak poďme si ešte ukázať tvoj druhý bike elektrický. Takže to je CTM Switchko. Čiže je to rám, je štandardný, sériový, tak ako jasne. Môže zákazník kúpiť a už len komponenty si doladil podľa svojich predstav alebo to, čo treba jazdiť. Čiže vpredu máme takisto Santuru. Durolux. 36-kové nohy a spomínal si, že taký vyšší zdvih. 180, áno. 180, vzadu je 150, takže tá 180-ka asi hodne spapá. Výborne, a vpredu je 29-palcové koleso, vzadu je 27,5. Také troška širšie, to máme 2,6 asi. 2,5. Aha, vyzerá. Len širší rafik. Áno, širší rafik. Širší rafik. Dobre, takže máme tu Shimano motor, 8000, 500 baterka, s týmto kombom spokojnosť. Samozrejme, akože tá batéria teraz s tým novším modelom má byť väčšia trošku, ale ináč na také fakt, že to jazdenie to stačí aj tá 500. Jasné, však na tom Endure vlastne jazdíte tie isté tratie, čo aj na klasických, ano, alebo neelektrických Enduro, len sa to ide na elektrike. Len sa to ide na elektrike. Na tom preteku ideš plné bomby na tom booste, alebo troška aj šetriš tú baterku. Tak práve, že alebo... máme to tak, že vždycky to rozratame, že v sobotu je tréning, tak si to vyskúšame, že aby nám to vyšlo, že tam je aj nejak, však tam môžeme aj zaistiť nábyto, dajme tomu, alebo tak. A väčšinou to robíme tak, že šlapeme na
trail alebo eko, no záleží aký je kopec, hej, keď je že prúči kopec, tak šlapeme na traile, keď je taká, že kde si po ceste, tak to si dáme eko režim a dole trate samozrejme boost, tam jediné nie. Však ono na tých meraných tratiach chceš byť čo najrychlejší, takže tam to šupneš na booste a ostatok troška pošetríš, zregeneruješ, aby si bol na tej trati čo najrychlejší. OK, no a čiže Shimano 500 a prehádzka, vidím, že deurečko a 12 speed by to mal byť, ale nie je to 12 speed. Teleskopička, sedlovečka, dobre, a toto máme veľkosť? To je tiež L-ko. To je tiež L-ko, výborné. A M-ko by ti bolo malé? Malé, skúšal som a nepasovalo mi až tak, meriam 180 a jazdím vždycky, že L-ko. Mhm, vidím kraťučky, predstavec, jasné, rajdy, 800, 780, ja 780. Vždycky si upravujem. No to mám aj ja rád, túto dĺžku už potom, keď mám, tam cítim každý centimetrík, áno, že, presne. Ako, tak tá 800 mi príde. Mám problém, keď mám 800, tak už sa mi zdá, že mám v zatačkách viac zaviera, že je to také nestabilné, to mám, nemám na to asi výšku. Tu máš klasické pedále. Flety, jasné. Flety. Na e-bike-u flety, lebo je to také, že dosť niekedy nebezpečné, že keď sa to vie aj spájetiť. Kolieska máme VTB a náboje Novateky. Dobre, a vlastne no, ten minulý rok tých pretekov moc nebolo, som sa chcel pýtať, no. Koľko bolo zjazdových pretekov na tom, koľko si na tom to prešiel? Zjazdových pretekov bolo asi 5-krát bol slovenský pohár a nejaký moravskoslovenský tam bol, to sme boli tiež, že v Čechách to bolo a potom sme na endurách bolo, sa mi zdať, len 3 kola boli, lebo posledné kolo sa zrušilo, to malo byť v Bratislave, to akože na poslednú chvíľu zrušili, tak iba 3 boli. Jasné. Čo sme mali túto enduro preteky, si bol v Žiline? Áno, bol som v Žiline. Tam si bol na tomto, na enduráku? Áno, áno, na e-bike som tam bol na tomto. Tam si mal nejaký výsledok? Tam sa mi podarilo vyhrať akurát. Aha, dobre, dobre, dobre. A predtým rok, toto bolo na Straníku a predtým rok boli enduro preteky na vo Višňovom? No, tam, aj tam som bol na klasickom bicykli ešte, na čo som mal scrolla a tam rovno sa im pokazila časomiera. To viem, aha. Takže, akože tam fakt... Tam si možno vyhral, ale nevieš. Presne, možno som tam vyhral, ale... A možno nie. OK, výborne. No, tak tuto máme Shimano deurečkové, tak vidím, že túto tú výbavu nemáš takú nabombovanú, že to není vyslovene, že Saint, a či už prehádzky, alebo radenie, alebo brzdy. Není to tu až tak potrebné? Na tom e-bike sú není až tak potrebné. Mi príde, že tie brzdy ako na tom zjazdovom bicykli, keď na, viac menej vždy na enduro trati je také, že aj vyšlap trošku, aj že také prešlapy sú. Takže tam to stíha aj dochladiť, že a tú brznú silu. A tie deurečka už sú viac menej však tiež štvorpiesty, takže tam je jedne viac menej, že rozdiel v tej pake, že sa dá nadstaviť na tom sainte tá tvrdosť tej pačky a diaľka, ale však sa, tuto sa dá tiež diaľka pačky nadstaviť, akurát sa to nadstavuje imbusovým kľúčom. Jasné, čiže tuto sú není také prevýšenia, také... Áno, že akože... Tá brzda nedostáva až také bomby, tak, takže tak. Úplne to postačuje. Lebo na tom zjazďaku viac menej ide vždycky, že len dole kopcom a tam akože to dostáva do šupy a ešte samozrejme prudké, takže... No vidíš, dobre. Dobre vedieť, takže Shimano deurečko je úplne perfektná dostačujúca brzda na rekreačné jazdenie. A asi keď je dobre zoservisovaná a jazdí to tak, ako má. Dobre. Nejaké niečo, čo by si nejak veľa servisoval, nejaká problémovosť s tým Shimano motorom, bola, nebola? Problémovosť akože s motorom vôbec žiadna, jedine čo sa mi akože dosť často stáva na tom e-bike, že sa mi povoluje výplet na zadnom kolese. Neviem, že či to je tým, asi je to aj ťažší bicykel, ale asi aj ako šlape a pomáha mu ten motor, tak to dostáva viac zabrať, tak si myslím, že asi kvôli tomu sa to... No a samozrejme reťazka a kazeta sa opotrebovala, ale to je ako to na klasickom bajku, takže... Jasné. Tomič, Flux, DPX-ko. Aj to zamykáš, či to nezamykáš? Nie. Máš to stále otvorené. Hej. Vôbec. Motor pomôže, takže netreba zamykať. Jasné, ale táto 8000, tam si ani nepamätám a to sme ich predali, nechcem povedať, že na stovky, ale na desiatky kusov určite, ale nebola ani jedna reklamácia, takže... Táto Shimano 8000 je veľmi dobrý motor,
tá 7000 tam možno boli nejaké problémy, ale všetko sa to vyriešilo. Dobre, pekný bajčik. Takže máme na predajni ešte CTM Mons. Toto je ročník 2019, veľkosť XL-ko, čiže pre trochu vyššieho. Ten bajk je ešte na 27,5 palcových kolesách, ale v podstate tá výbava je taká štandardná zjazdová, ako aj 2020. Tak ja len budem Radovi troška asistovať. Takže vidlicu máme, je tam Boxera, áno. Je tam Boxera World Cup vzduchová. Takisto, ktorá má nadstavenie high speed, low speed, rebound, takisto aj kompresiu. Tá vidlica je v podstate také topko, čo môžeš ano. Mať na tom bajku od RockShocku. To je, taká, je to akože top od RockShocku. Takže je to tam najvyššia, no. Tak si myslím, že tu asi není ani čo špekulovať. Áno, áno. Výborne. Rám je samozrejme hliníkový. Poďme si už, keď si začal ten tlmič. To takže je Cane Creek. S pružinkou samozrejme, sériovo tu máme pružinku 450. Jazdil si tento tlmič? Áno, jazdil som ho. Akože je super, ale podľa mňa je osobne taký dosť zložitejšie ho nadstaviť. Že nie je to až také jednoduché, lebo akože má fakt, že veľa nadstavení, ale ináč, keď si to človek vie nadstaviť, tak je to super tlmič. Ten návodné nastavenie si vieš nájsť niekde na webe, alebo nejak dá sa taký, to... taký základný setup sa tomu dá, že podľa tabuliek nadstaviť a potom už samozrejme treba pružinu doladiť na váhu jazdca a potom ostatné veci, že ten rebound na kompresiu už si podľa trate treba zasladiť. Jasné. Takže dá sa to, je to troška komplikovanejšie. Áno, dá sa ale to, čo sa týka nejakého tesnenia, údržby alebo tieto veci, funguje nie. To? Citlivosť bez problémov? Citlivosť akože je fakt, že super citlivý. Funguje to si myslím super a takisto ako každý tlmič, raz ročne repas treba tomu, lebo ten olej, keď sa už časom, že je napríklad, že má nejaké niečo najazdené ten bicykel, tak ten olej už proste stráca svoju viskozitu a ako vždycky treba tomu niečo. On má nejaký určitý počet intervalov a jednoducho, keď takisto ako aj v aute, keď máte motorový olej. Výborne. Tá ostatná výbava je Shimano Saint, čiže brzdy, to som videl, že jazdíš aj ty, takže áno. Asi si s nimi spokojný, prevodníky, ale teda kluky Sainty a prevodník, počet zubov som sa tu chcel dočítať. To máme 36 asi. 36, áno, taká klasika a Saint prehádzka. 10 speed kazda. 10 speed, malý rozsah, na tom zjazdiaku potrebuješ držať nejakú tú kadenciu, čiže tu nejaké veľké rozsahy. Tam sa ani vôbec ani tie prvé tri niekedy nevyužívajú, že fakt, že väčšinou keď štartuješ, tak už ideš z trojky. Mm-hmm. Alebo z štvorky, aké trať, že či máš štartovaciu rampu, alebo štartuješ niekde z roviny. Jasné. Čiže kolieska 27,5. Áno. To sme si vlastne aj povedali, čiže to je taký ten štandard, možno už budúcnosť patrí tým 29, ale samozrejme s ohľadom zase na cenu. No a čo, keď si porovnáme aj voči 2020, ktorá je troška drahšia, tak si mi spomínal, že tento rám je troška inak robený a v podstate, keď dáme detail na toto, tak vidíme, že to spodné váhadlo je vlastne okolo stredového zloženia. Áno, je tu už taký systém prepakovania na tom novom modeli, na tom 2020 je trošku odlišný od tohto. Toto bol viac taký, nebol až taký citlivý, ako takto trošku prerobili a akože myslím, že prerobili to o dosť k lepšiemu oproti tomu. Tak nie, že by toto bolo zlé, samozrejme, nie, ale jasné. Technológia ide dopredu, troška tam pri tom vývoji oni dávajú na vás, alebo ako to možno funguje, že... Tak sú tam aj nejaké že otázky, ale oni aj viac menej svoje, že... Ale hej, pošlo najskôr, že bol nejaký rám na test, napríklad, že prvý rok a potom podľa toho sa časom... Či je to tam dobre citlivé, či to je, čiže nejak spolupracujete s tým vývojovým tímom? Dá sa hej, akože určite sú tam nejaké spolupráce. Dobre, takže, ale uloženie na ložiskách, nekýve sa to, nevyhega sa nie. Alebo niečo v tomto zmysle, že by sa niekto bál, že je to staré, je to už úplne zlé, to asi nie je tak. Nie, tak je to aj o údržbe, hej, akože dobré, že keď jazdíte niekedy v blate, tak trebalo by to potom, že aj občas vyčistiť, že rozobrať, namastiť, premazať ostatné veci. No tak po tých pretekoch si zaplatený od hlavy po uši, že nevidíš farbu, tak prvé chytíš vapku, všetko vystriekaš a asi je dobre to potom premazať. Potom hej, lebo s tou vapkou sa natlačia do tých ložisk, akože tá voda sa tam natlačí, ale však všetko je to o údržbe aj no. Dobre, takže tá zadná stavba, môžeme ju nazvať menšou citlivou, menšia citlivosť voči tomu, a pod brzdením si spomínal, že troška
nie je taká citlivá aj dole kopcom pod tým brzdením. Čo už ten model 2020, ktorý k nemu prejdeme, tak ten je tip-top, tak by som to nazval? Ten je akože fakt, že tip-top. Mne osobne to, pasuje. Je to doladené, je to najlepšie, čo si mal doteraz? Viac menej asi áno, keďže však tie bicykle idú vývojom dopredu a... OK, takže poďme si povedať, aký je hlavný rozdiel a teda aj ukázať. Takže tuto nám to už nejde kolo hlavového zloženia, ale tu už máme to spodné váhadielko uchytené takto. Hej, takže tým pádom je to už citlivejšie a ten bike je hravejší, ľahšie ovládateľný. Je to aj, že aj pri brzdení je to viac citlivejšie napríklad, ale áno, je to také, že hravejšie, no... Neviem, ako by som to tak nazval. Aj v kombinácii s tými 29-palcovými kolesami to funguje dobre. Super to funguje, akože s tými 29-nami. Výbor, takisto uloženie je všetko na ložiskách. Tie ložiska sa dajú ľahko zohnať? Myslíš, ako ano, sa to normálne nakupí, aj v klasickom obchode s ložiskami väčšinou, že ako máme, že aj nejaké, že vždycky na pretekoch máme za sebou náhradné, takže s ložiskami nie je vôbec absolútne problém. Výborne. Dobre, takže toto máme ročník 2020, tam je tá cenovečka troška vyššia. Čiže takisto tá najvyššia vidlica, boxerka, 29-ky kolieska, to je tá zmena oproti 2019-ke. Vlastne ten 2020 a 2021 by mali byť rovnaké bajky, nehovorím to s úplnou istotou, ale myslím si, že áno, tak to sme to až nenaštudovali. A plášte VTBčko, a ty máš aj takúto kombináciu? Áno, mám aj takúto kombináciu, jazdím. Záleží od štýlu trate, no niekedy, či je sucho, či je mokro, alebo aký je terén, či sú kamene, či sú viac korenie, tak dávame si to podľa štýlu trate, no. Jasné. Ale akože viac menej máme, že aj každý máme už aj také svoje, také obľúbené tie plášte, že ktoré jazdí. To VTBčko asi tiež má také niečo ako zosilené. Samozrejme. Tie boky, nejaká dvojitá výstuha a možno áno, aj sú viacej tých výstuh. Výborne. Dobre, a tlmič je tu RockShox Deluxe. RockShox Super Deluxe Coil. Dobre, takže tento máme skladom M-ko a L-ko. Ty si spomínal, máš 180 cm. Jazdím L-ko. L-ko, tak to aj podľa tabuliek vychádza. To M-ko je možno na tú výšku do 175 cm. Takže možno také 29 sa netreba bať. Nie, absolútne. Niekto aj keď si myslí, že akože možno, že je menší, že mu to bude vadiť, ale tak si zoberie fakt, že takto, že M-kový rám a nemá s tým nejaký problém. Zvykne si na to. Zvykne. Je to len o zvyku, akože ja, takisto ako bolo, keď sme prechádzali z 26 na 27,5, tak si pamätám, som to mal 27,5 bike medzi prvými a bolo to akože taký, že nezvyk, že ale ako zrazu, že fakt, že 2-3 vozenia a potom som si sadnul na 26 a to je, aký by som mal nejaký detský bicykel. Ja takisto je to aj teraz, že si sadnem niekomu s menšími kolesami a je to proste, sa mi to zdá, že je to malé. Je to proste len o zvyku. Najlepší bike sa dobre zvyká. Najlepší bike sa dobre zvyká. Čo povedať na záver? Je to dobrá kúpa ten CT Most. Rado, povedz nám niečo naozaj tak od srdca, o čom si ty presvedčený, alebo o čom máš ty skúsenosti. Tak ja si myslím, že netreba sa toho báť, akože veľa ľudí to oceňuje, že CTM vravia, že oni to majú ako zaobstarané ešte zo starších bicyklov, čo mali kedysi mali, že nerobili zjazdové bicykle, že viac menej tam bol ten Raptor a mladí chalani na tom zjazdovali, ale teraz už sa fakt, že ten Mons dá viac menej zrovnávať so svetovými značkami. Ako či výbavou, alebo kvalitou ramu, je to proste fakt, že není tam žiadny problém, že by to praskal rám, alebo že by odchádzali často ložiska. Myslím si, že tam sa niečo obať. Je to akože dobrá voľba. Takže je to u vás v týme odskúšané, jazdíš to ty plné bomby, jazdí to brácho plné bomby, takže ani raz ste to nezlomili? Nie, vôbec. Tak či tak aj brácho napríklad fakt na svetovom pohári s tým jazdil a dokázal sa zrovnovať aj s jazdcami z iných tímov, aj s inými značkami, takže... Tak to som rád, že to takto vyšlo a že je to povedané takto nahlas a na rovinu, takže... Ďakujem Radovi za to, že si našiel čas takto večer, že nám to troška predstavil a pomohol nám predstaviť bajky, ktoré jazdí. Možno ešte, keď naskladníme elektrické bajky, tak si ho pozveme, lebo ten rozhovor bol pre mňa veľmi úspešný. Rado, dík. Ďakujem aj ja. Veľa úspechov a dúfajme, že sa bude dať pretekať a nech sa ti darí a hlavne bez ranenia. No samozrejme aj vám. Ďakujem.